Ahojte. Tak čo? Čo vás je tu toľko veľa? Čaute. Vy ste prišli kvôli čertovi? Áno. Tak choďte domov, keď nie. Kto prišiel kvôli čertovi? No, všetci hore ruky. Čertík, nikto neprišiel. Ja som ukradla sladkosti, takže... Nikto neprišiel kvôli tebe, môžeš ísť domov. A kto prišiel kvôli anielikovi? Dobre. Tak ja tu ostanem ešte chvíľku. A kto prišiel kvôli tomu, aby videl Mikuláša? No. Ahoj. Ahoj, deti. Ahoj, Zvolen. Aj táto krásna vianočná dedina. Milý Mikuláš. Ahoj, čert. Čau. Mne sa išlo dobre, lebo si mi niečo zobral z pleca, ale kde si to dal, mi povedz. To necháme na potom až. Na potom, ja ti dám také na potom. Anielik, čo máš pre nás? Vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Toto sú tie detičky, o ktorých som ti hovorila celou cestou, že sú také úžasné. Ja to mám napísaný aj zoznam tých dobrých skutkov, ktoré čujme. Počas celého roka. Na to som zvedavý. Čo také dobrého? Povedzte vy, deti. Keby som to neprečítala, každý mi povie niečo dobré, čo urobil. Viete niekto? No napríklad ty. Nič. Výborne, takže táto je moja. Zadu je odstavená biela dodávka, ďakujem. Pomohla som spolužiakovi. Výborne, veľký potlesk za pomoc, super. A ja tu mám ešte ďalšie, že pomohla sestričke a bračekovi, maminke, čeče susede s nákupom, keď bola chorá, alebo ošetrila psíčka chorého. To sú krásne skutky týchto detí, Mikuláš. No ale pozor. To je skvelé. Ty máš nejaký zoznam? Áno, ja mám zoznam, parádny zoznam, to sa nechytá na tento zdrab anielov. Počkaj. No čo ty už len vyťahneš? A dívaj, aký dlhý, dívaj. A tu je Mikuláš, že nepočúvali, neumývali si zuby, nepočúvajú rodičov, plačú, nejedia, neumývajú sa, smrdia. Je, to ty, červe, to ty o sebe čítaš. O svojich kolegoch. Ach, pozri, babo, pravda, že v škôlke mi povedali, že ten čert ako pekne vonia. Určite. Áno. Ty si bola v nejakej škôlke, čo? Áno, ja som bola vo všetkých škôlkach tu vo Zvolene. No dobre, to je skvelé, to je pekné od teba. Sú tam dobré deti. Všetko som skontrolovala. Naučil si sa čertisko nejakú básničku alebo pesničku od tých detí však? Áno, výborne. Takže milé deti, kým čert ide pohľadať nejaké to vrece, ktoré som si ja pre vás pripravil, pretože ja verím tomu, že vy ste dobré, snaživé, učenlivé. A keď občas aj niečo vyvediete, tak je vám to ľúto. A určite to napravíme. Však, sľubujete? No jasne. Áno. Je dôležité, aby ten môj zoznam, čo som mala, taký, nie až taký veľký, aby bol oveľa, oveľa väčší na budúci rok. A aby ten čertov zoznam bol trošku menší, dobre? No, toto je každý rok a vieme, ako to dopadne na Silvestra, však? Dovidenia, bye, dobré sľuby a dobré skutky a nepočúvame a bijeme sa a podobne, všakže. Ale nie. Vidíš, nie, jasné. Kdeže? No, čertisko, choď pohľadať to vrece, čo si mi zobral z pleca a ja sem zatiaľ pozvem medzi nás primátora tohto mesta, aj tejto vianočnej dediny, aj celého tohto mesta, pána Maňku, pána primátora, nového primátora, tu máme. Dobrý deň. Ahojte. Milí priatelia, milé deti, vitajte v našej vianočnej dedine. Páči sa vám toto všetko, čo tu je dookola? A chceli by ste, aby sa aj zapálil vianočný stromček, zasvietil vianočný stromček? Tak ja teraz nechám Mikuláša
aby to všetko vyčaroval a aby zasvietil aj vianočný stromček. No dobre, ale ešte... Pekný večer všetkým. Ešte skôr, ako zapalíme ten stromček, musím sa opýtať, lebo my sa aj deti pýtame, či robia dobré skutky a tak ďalej, tak ja sa chcem opýtať, že aké dobré skutky chcete vy urobiť. Pre nás, pre týchto, pre deti a tak. Deti, vám sa páči vo zvolenie? A chcete, aby sa vám ešte viac páčilo? Tak ja urobím všetko preto, aby sa vám tu viac páčilo, aj vám, aj vašim mamičkám, oteckom, aj vašim starým mamám, starým oteckom, babkám, detkom, dobre? No super. Dohodnuté. Ďakujeme. Tešíme sa. No a môžeme ísť teraz zapaliť stromček. Ja si myslím, že by to mohol skúsiť, čert za to, že bol zlý, tak by nám mohol rozsvietiť stromček. Čo ty na to? Skús to. Dobre. No, takže, ja ho skúsim takto, z diaľky. Dobre, takže. Guráre, muráre, stromček, podpal sa! No, no dobre, zatiaľ sme spustili iba alarm. Podpal sa. Ale... No. Pre istotu idú požiarníci, lebo čert chce zapaľovať stromček. A ako inak ho chceš rozžiariť, ak nie ohňom? No, pretože svetlo, čertisko svetlo do našich srdiečok, do našich životov, nás upokojí a to svetielko rozsvieti aj stromček. Vieš, budeme mať pekné sviatky, keď budeme mať pokoj a svetlo v srdciach a v mysliach. No, a my by sme to mohli teraz všetci spoločne, dobre? Ja vám poviem také zaklinadlo, že hurári, murári, nech sa stromček rozžiari, dobre? Skúsime spolu a pomôže nám aj pán primátor, dobre? Takže ideme spolu, 3, 4. Hurári, murári, nech sa stromček rozžiari! No vidíte, milé deti, aj vy ste čarodeji. Takže... Posledná vec, ktorá tu chýbala v tejto nádhernej vianočnej dedine, náš vianočný stromček. A teraz nám nezostáva nič iné, len vás odmeniť drobnými sladkosťami. Milé deti, pre každého z vás niečo mám. Prídeme spolu s anielom a s čertíkom dole medzi vás a tam každému pekne rozdáme nejakú sladkosť. Dobre? Nebojte sa, pre každého sa ujde, nemusíme sa tlačiť, ja si nájdem každého z vás. Takže zatiaľ ahoj! Ahoj. A vidíme sa pri sladkostiach. Ďakujem veľmi pekne.